pekne. Ja teda sa usilujem, lebo zatiaľ ešte výbory teda nie sú definitívne v Európskom parlamente schválené, čiže ide len o zaradenie a návrhy v rámci frakcií vo výbore zahraničnom ako náhradnícom vo výbore pre ľudské práva. Zároveň som vedúci našej delegácie, pokiaľ ide o našu delegáciu v rámci socialistickej frakcie. To je asi z tohoto pohľadu všetko. Pokiaľ ide o moje osobné zameranie, samozrejme, okrem práce vo výbore, jednom aj druhom, tým, že ako vedúci delegácie, samozrejme, budem mať na starosti celú koordináciu politickej činnosti slovenskej delegácie v rámci našej socialistickej frakcie.